No a páni, dneska som to zvládol krásne do rúžového, lebo dnes si ideme takzvane klejnúť nového brawlerika Barryho. No a páni, aj je to tak, čaká nás tu už v hre. Normálne, kúkajte, otvoríme si shop. Mandy, Candy, čaká nás tu krásne Barry za 18 eur. Chápete, Epic Brawler za 18 eur. No oni, povedzte, či sú normálni. Sú parcel normálni? Ja si myslím, že nie. Ešte taká krátka súka, ideme vyhlásiť výhercu o friend request. V minulom videjku som totiž spomínal, že kto napíše určitý hashtag, tak môže byť zapojený do súťaže o friend requestik, čo v tomto videjku tiež bude, by the way, takže dávajte pozor a sledujte. Ideme si to vyhlásiť, je tam 111 komentárov, neviem to filtrovať, bohužiaľ, lebo nemám premium priamo s tým hashtagom, ale budeme pozerať, že kto, čo, ako. Ideme na to, točka, here we go, kto to vyhrá, vy to vlastne vidíte. OK, bol vylosovaný Sebastian Savel ZH4ED Makeup. Je tam ten hashtag. Gratulka, Sebastian, ozvi sa mi pod toto video, možno nejaký Instagram napíš alebo tak a vybavíme frenda. A vy pokračujte vo videjku. Neviem ako vy, ale ja si stále som si nezvykol na tento tu nové lobby systém. Proste tu akože halúzácké do not disturb si musíte dať do nastavení a strašne ako veľa vecí. Každopádne, ako náhle si dneska klejmneme Larryho, tak Larryho. Larry Barry, to je takmer to isté, hej. No, máme tu tohto tu svalnatého, zároveň ako žena, zároveň ako koň a zároveň ako unicorn s zmrzlinou. Super, podľa mňa akože viac k tomu nedodám. V tejto oférke, ako vidíte, máme tu 2500 coinov, 80 gemov tam je, takže dobre, odpúšťam im, lebo 80 gemov koľko stojí, 5 eur, tak dobre, ešte sa to dá možno zvládnuť za toho Epic Brawlera. A máme tu ešte skin k nemu a máme tam akože 2500 coinov, 5000 coinov dokopy. Môže byť, hej, môže byť, podľa mňa. Ja čo urobím, ako vždycky, pôjdem na tento tu Android, lebo mám tam USDčka a ušetríme nejaké peniaze. Veľa ľudí sa ma pýta vždycky, že ako si to hao nastavil, ja neviem. Proste, mám tam USDčka ešte z roku 2019, keď som kupoval proste do browser oferky cez Android a mal som tento mobil, toto už je nejaký 6-7 rokov starý mobil a stále funguje, akože už sa zapína. A mám tam proste prepnuté USDčka, lebo som, neviem, nejak divne vtedy platil, viem, že nemal som bankový účet ani nič, takže ja som to platil úplne nejak odlišne cez Google Play karty, tak ale no, každopádne to je jedno, asi to nevysvetlím. OK, let's go, sa nám toto spustilo na tomto krásnom malom mobilku, hej, kde sa to brutálne laguje, tu by som nedokázal hrať Brawl Stars. Kebyže hrajem na tomto mobil Brawl Stars, tak by som prepadol podľa mňa na 50 tisíc. Kúkaj, klikol som shop, hej, a je to vidieť, že som to zaklikol ten shop, ale ono, kým sa to otvorí ten shop, je, že koniec. Nakoniec sa to otvorilo, kúkajte, jak to má, no 5 FPS, to je úlet, OK. Máme to tu za 14,99 totiž, je to nejaké o 3 eurka lacnejšie. Pujeme, let's go, new brawler Barry, to sa nedá ani zakliknúť, to je strašne zabugované, to je, aké je strašné, ne? Already in progress, no som vedavý. O, už, žeby, ojojoj. Niekde to body sú strašne epická vec. Ja závidím každému, ktorý má Android len kvôli tým bodom, lebo za tie body si viete kúpiť potom kredit do, napríklad na Brawl Star, ale reálne viete ušetriť vždycky eurko, dve a je to strašne cool akože. Let's go! Zároveň ste odomkli úroveň striebro, super. Som úroveň striebro, ani Android povedať nebožo. Točí sa nám ten nový brawler, let's go. Je tu náš Barryno, let's go. Barryno, Barry, 26. epický brawler, neskutočné. iPhone by mohol sa naučiť zaostrovať, aha. OK, a ešte tam máme pin a pin, môžeme ísť na tablet. Dobre, sme späť, ideme si ho searchnú, je tu dole Barry, jediný na ranku 1 a power 1, kúkajte, všetko maxnuté, teraz tých 7 nových hypercharger ešte mi chýba, ale to nevadí, máme tu nášho krásneho Barryho, čo si, za 7 dní bude oficiálne v hre, takže dovtedy už ho budeme mať slime na tisícke, aspoň uvidíme, hej, ako bude silný, ako bude fungovať. V základe na power 1 má 2500 životov, to je brutálne málo, to ho dá nové každý na hit skoro. 660 damage na prvom poweri, to je veľmi dobré. Poďme skúsiť to upgradenúť, uvidíme, jak bude úplne na poslednom poweri mať. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, bum, max set.
coinov a všetko máme nekonečno, takže to nebol problém, hej. Máme ešte 46 tisíc powerpointov a 63 tisíc coinov. Very nice. A ideme si nakúpiť star power aj gear. Gear by som si dal, ja ani neviem, ja sa vždy s týmto veľmi rád poradím s chatom, ale tak predpokladám, že damage gear tam bude opäť, že dobrý proste, že užitočný. Takže dáme si damage gear ako prvý. A koľko má teraz ten damage? 1320 na hit. A za sekundu. A on toto, myslím, že viackrát hituje. A 5000 životov má normálne. To je dosť málo. 5000 životov je dosť málo. Akože, taký Barley má koľko životov? Taký Barley má 4800. Dobre, má viac ako Barley životov. Takže to bereme, hej. Akože, je to celkom asi fajn, keď to má viac ako Barley životov. Napríklad Dynamic má 5600. Dynamic má trošku viac životov. Ale jo, Barry môže byť. Hádzačov máme koľko? Sprout, Barley, Dynamike, tento tu Larry, Barry a neviem, Sprout, Dynamike, Tika som ešte vynechal, asi 5? Neviem, keď tak ma opravte dole v komentároch. Ja si myslím, že 5 máme Trowerov. Jo, ešte Willow, takže 6, asi 6, viac asi už nie. 6 hádzačov. Z koľkých? 81 brawlerov, 6 hazači. Máme to nové eventy, Cabon Canyon! No a ja vám tu strihnem hneď krátky klip, jak budeme streamovať a jak to tam všetko nakúpime, vybereme a rovno aj zahráme. Ja si myslím, že akože viac tu netreba obkecávať. Nejaký mini gameplay s tým dáme na streamiku a možno sa dozviete toho trošku viac. Here we go! Máme tu za úlohu vybrať Barrymu lepšiu star powerku, gadget aj všetko. Teoreticky môžeme kúpiť všetko, ale vybereme tú lepšiu variantu. A v shope vlastne nemáme nič. Takže to tam nič, akože tie hyperčačky odmietam kupovať, lebo som zistil, že za pár dní budú normálne dostupné za coiny, alebo hej, chápete, kúkajte. Za 3 dní, dokonca už, takže už nejak útorok ďalší, alebo jak to vychádza, bude normálne dostupné tie hyperčačky. To je tie gemy radšej na skiny, alebo niečo iné uzratíme. Ale ideme na to. Prvá gadgeta robí čo? Barry swipes his tail, knock back enemies and healing nearby allies for 1000 životov. Prvá gadgeta. Prvá gadgeta je lepšia, hej? A čo to robí? Druhá gadgeta robí čo? Barry next main attack. Aha, že 100% longer. No tak to je na nič. To je na nič. OK. Dobre, a star powerka je čo? Tu písal myslím, že gamer niečo. Reload star powerka, reload star powerka. Damage plus 1 gear. Takže 1 plus 1 gear a damage. Damage je toto tu, hej. Barry gains 50% increase reload speed. Takže toto je nové reload speed. A čo robí druhá star powerka? Barry's basic attacks gains 20% extra damage. No. Takže reload je lepšie oveľa, hej, 50% reload. Druhá star powerka je úplne useless. Jaké máš lokál? Slovenský. Takže prvá jednotka je lepšia, hej, 100%. Dobre, tak kúpime jednotku. Barry gains 50 increase reload speed. Very nice. Takže máme ho. Máme ho setupnutého. Barryho. Barry, Larry, Barry. Koľko má prvý na Slovensku už? Maty, to je stále. 905 má prvý na Slovensku. Fifko je štvrtý. Pivko je štvrtý. On je epika? Jo, on je epika. Je to epic, je to epic. A Pivko dokonca na streame. Som to teraz došiel a hneď vás spomína. Hej, som pozeral akurát lokál, že kto to tryhardil. Že kto to tryhardil. Kto to tryhardil. A videli sme, že ty to tam. Ale celkom nízko si. Minule, keď si pušoval tú Lily, tak si išiel vyššie, ne? Či aká to bol brawler. Ale hej. Štvrté dobré mestečko. 500 stačilo mi, bo toto není dobrá na showdowny. A 3 vs 3 celkom otras. Ideme na to, ideme skúsiť, čo to bude. Prvé hry zaberím. To čo je? Tipci nemajú, majú 10 ping asi. Ja som ragenutý. Ja keď si dám pod seba, tak som ragenutý, hej. Ja keď stojím v tom, takže reload dáva v tom. Keď stojím v tom, tak mám rýchlejší reload. Asi hej, že? To je tá star powerka. Hop, koľko dáva damage vôbec? 1300 na hit. A ostáva to tam celkom dlho, asi. Ultina je? Kúkajte, toto je tá ultina špeciálna, čo sme videli v Brawl. Vúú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 
svojom ateku máš 50% reload.
Tipci sú NPCčka doslova, to nevadí. Čiže keď som vo svojom útoku, 50% rýchlejší reload. A ešte ma to healuje. Ty vogíš, to je celkom cool. A ultina, však ultina je celkom zabavná, ne aspoň. Moc som si ho nevyskúšal, ideme ďalšiu hru. Skúsim tú gadgetu chat teraz. Hej, hop. Aha. Takže okolo na mňa, tých brawlerov, healnem. Healnem, aj seba healnem a dáva to aj damage. Skúsim to dať pri niekom dať na blízko. Skúsim to pri ňom dať. Hop. Dorite, trafil som ho. Dáva to aj damage na enemáko, ne asi. Ešte mám jeden gadget na to, aby som to vyskúšal. Tu máte loptu. Teraz to vyskúšam. A nie, jemu to nedám damage. Enemákovi to nedám damage, iba ho to odhodí, jakéby. Takže našich teammate toto healne a enemáko to odhodí. Okej, to nie je zle. Je to cool. A ultina odhaduje normálne? A neodhaduje, neknockoutuje ani nič. Takže neodhodí tých brawlerov ani nič, tá ultina. Tá ultina proste čisto iba rašne. Zaujímavé. Okej, ale damage má fakt solidný, podľa mňa. Akože taký. A ešte tie hity vás healujú, chápete? Ešte to je dosť cool. A healuje to aj teammateov, ne? Ešte to je dosť spôde, podľa mňa. To sa dá dosť spôde kombinovať. Poď, ja ťa budem healovať, hop. To som nemusel ani dať superku. Akože, není to zlé. Není to až tak zle. Kúkajte, aký heal. To je masívny heal, ale. Akože nejaké kombo s pokom možno by som si tiež vedel predstaviť. To by tiež nemusel byť úplne bad. Gol. Jaj, crazy. Je nudný. Náhodou je fakt, že dobrý podľa mňa, ty vogíš. 6 kilov zás, 6-0. Dosť pohode. Takový typ, že když... Takový typ, že kdykoliv máš ultinu, tak ji použij. Reálne to healuje 3040 hitpointov teammateom, nebo 3040 damage do enemy. A tá ultina sa ti nabije hrozne rýchle. To je akože ultimátny haluzácky brawler. Wow, jaká kombo! To viete aj takto kombinovať. Tak to je halus. Gaj, hop! Vžu. No teraz som skapal jak. Som to tam narašoval. A dobre, healuje to všetko. Haluzáčky. Okay. Žung! A ješ. Heal, odhodíš ho? A proste vôbec nevedia na teba. Nič nemôžu na teba. Hop. Nahealuje sa. Pšu, pustíš ultinu, ďalší heal. Tak to tu prídeš, nahealuješ sa. Easyčko. A healuješ teraz, tu kela, boom. Vum. Celkom? Decent. Dosť decent tento brawler. Kúkajte. Star player. Tak Draco ma strašne nudil, ale toto je celkom fun brawler náhodou oproti Dracovi. Vtedy keď som pušol Draka, som bol fakt sklamaný z neho. A toto tu je fakt, že... Čo to je proste? To je... Epic jak blázen, podľa mňa. Tiež mám superku. Kúkajte. Jedna ulti za druhý. Hoho! Jazda! Tak toto je masaker. Mne sa líbi mechanika tá ultiny. Som čakal, že fakt bude slabý, ale mega dobrý brawler. Marek, díky za ružu. Kúkajte, však to je úplne topovečka, tento brawlerik. Normálne, že to je dobrý brawler. Toho môžeme dať rovno na 30-ku. Vium! Po ceste, det. Tak to je haluzák. Tento brawler, to je fakt haluzák. Okay, healujem sa sám seba. Teraz tu, keď sa bude snažiť niečo, bum, potočím ho, dead. Haha, čo to je za brawlera? Konečne dobrý brawler. GG. Okay. Asi myslím, to strašne dlho ostáva na zemi. Tá ultina strašne dlho ostáva na zemi, alebo celkovo jeho strely ostávajú strašne dlho na zemi. Hop, vidíte? A dead. A vy máte za chvíľku ďalšiu superku. Hop, ďalšiu superku máte. Proste úplne fričko. Odrazíte ho? Hop, dešete ta? A gol. Crazy brawler, crazy. Halus. 8-1 nás. Proste úplne carry brawler, skoro. Okej. Okay. Odraz. Heal. Nahodím si to pod seba. Bim bang. Easyčko. Úplne free brawler.
Jediný problém je ten drako u nich, podľa mňa. Že nič iné nám extra nerobí až tak problém. No to máme. Pekne, boys. 247! Nepoznal som ich vôbec. Neviem. Oh! Oh! Objak vlázen. Joj, chat, joj, come on. A few moments later. OK, let's go, boys, let's go. Posledné dve hry a máme 750. Kúkate. Tap. Dojdeš dopredu. Hop. OK, let's go. Číš. Posledná hra. One more game. OK, posledná hra. Last game. Final game. Nahaďam si to pod seba. Tak to mám, urobíme si cestičku a tipci poriešili, pohoda. Ukajte, easyčko, heal! Nedal som mu 3000-kový heal, ale pohoda, máme Franka, bráne. Poj, gol. Opa! Ranko 25! Pim, param pam pam. Dneska sa začína na nejakých 300 trofejách. Dobrý puš, ne? Poďme ešte tu jednu hru. Bouncy. Au. Ty vo. OK, poď, Frank, ideš. Poď. Tu keľ, hilňam ďal, 3000. Nice. To ono. Port, prihrávam. Poď, Sanix, vypni ho. Ten Frank je strašne, zbytočne strong je. Ten Frank. On si dal hyperchar, fakt. Ešte, že tam mám tie zmrzlinky pod ním. OK. Come on. Healňam ťa. Áááá. Nedostal taký healov. Potrebujem sa tam nejak... pregingiringovať. Nice. Koľ tam mám? Hippa. Hoppa, chat. Clutch the game! Vum! Healuj sa. Škoda, že nedal. Poj. Heal. Sanix! Hop, stun! To je ono! Poj, prihrávam. Heal! Dick, chlapci! Už! Počerevša! Počkaj, hal. Penalty kick! Boom! Pim! See you! Takže koľký sme teraz? Záverečná? TOP 10 chat! GG go next. Majte sa, lúbte sa. Ahojte. Ok, dáme páni, vám ďakujem všetkým za zhľadnutie tohto videjka. Vidíme sa pri ďalšom videjku. Píšte kľudne napady dole do komentárov, že čo by som mohol natočiť. Hej, mám pár napadov a určite napríklad jeden nápad vám tu šupnem, že pozrieme si všetky skiny a spočítame, že koľko majú hodnotu tie skiny. To by mohlo byť dosť cool. Napíšte opäť hashtag Berry napríklad a opäť vylosujem jedného, ktorý vyhrá Friend Request za to, že sledujete. V tomto videjku sme vylosovali z minulého videjka vlastne Friend Request, takže teraz vylosujeme v ďalšom videjku ďalší Friend Request, takže pripomeňte mi to opäť, keď náhodou zabudnem a zatiaľ sa majte, lučujem, hal, se vás.